tu tiež niekoľko seminárov a aj forexových seminárov. A stretol som tu môjho kamoša, ktorý teraz drží tú kameru a to bol presne ten kamarát, ktorého popisujem v knihe a jeho story, od ktorého som sa naučil celý forex, ktorý vstal na začiatku, musím mu poďakovať a ktorý mi vlastne pomohol na prvých krokoch, mi ukázal, ako začať forex a on teraz už je rok 2013 a začal, ako mi hovoril, nejak 2006, na konci 2005 a začal so 7 000 eurami, 7,5, 7 000 eur, 300 nejak mi hovoril. No a teraz už sa blíži k miliónu eur, čo je top leistung, perfektný výkon. A nielen o to, on to samozrejme aj všetky tie roky žil, kúpil si auto, jazdí BMW, krásne veľké a má aj teraz obrovský byt v Berlíne. Jednoducho je to super a je to naozaj perfektná vec, keď takto poznáš nejakého chalana, nejakého človeka, ktorý je taký úspešný na burze, zarobil veľa peňazí a aj má z toho krásny život a aj predal svoje vedomosti, schopnosti aj mne. A teraz sme aj nejaký čas spolu vyvíjali stratégie a o tom je teraz toto video, že v tomto videu by som ti chcel rád tiež ukázať jednu stratégiu, ktorú sme teda celý deň vyvíjali, respektíve aj včera večer a problém bol, respektíve super bolo, že stratégia je profitabilná, že máme dobre vstupy definované, ale nemáme výstupy a nemohli sme nájsť výstupy, sme si to nenašli a už on má svoje stratégie profitabilné, ja tiež, takže sme sa na to viac vykašľali, ale ja ti ukážem, presne vysvetlím v ďalšom teraz pokračovaní tohto videa, o čom to vlastne je v tomto videu a ty si môžeš sám určiť, kde je výstup z tej stratégie a sám si ju zoptimalizovať a dokončiť dokonca manažment nastaviť. Takže celé je to o tom, že to bazíruje na zvýšenej volatilite. To znamená, že zoberme si nejaký trend, dáme tomu, že dohora zoberme trend a teraz sa zväčší volatilita a teraz v tomto bode, toto je referenčný bod, od tohoto bodu zadám niekoľko čakacích objednávok. 3 hore, 3 dole. Takže tieto tu budú, tie hore budú buy, stop a tie dolné budú samozrejme sell, stop. Čo to znamená? To znamená, že keď kurz pôjde z tohto momentu, či pôjde hore, tak sa budú postupne každá po druhom zapínať a keď pôjde dole, tak sa budú tiež každá zapínať po druhom. To znamená, že keď kurz dosiahne z tohto bodu niekde tu na, tak tieto 1, 2, 3 obchody budeš mať zapnuté. A na druhej strane presne takisto. Predpoklad v tomto je, že ide trend, veľký trend, ide smerom hore nejakým smerom, alebo môže ísť aj dole, a potom príde silná, to ešte hrubšie, silná sviečka smerom nadol. Je to taká dynamická stratégia. To znamená, že keď takéto niečo vidíš, zvýši sa volatilita a teraz je to trochu netypické, že vlastne po trende, ešte môžem niekoľko sviečok tam dať, že máš väčší trend a po tom trende čaká, že veľká volatilita sa stane, že sviečka. To znamená, že niečo sa deje na trhu, po tohoto bodu je obrovská pravdepodobnosť, že trend niekam rozbehne, ale zase nevieš, kam či pôjde hore alebo dole. No a týmito obchodmi, po 3 obchodoch si vlastne určíš, kam, že vlastne nech to pôjde hoci kam, ty budeš tak či tak profitovať. Teraz, toto ešte samozrejme platí aj presne naopak, obrátené. To znamená, že keď máš trend smerom nadol, no a potom to vystrelí sviečka smerom nahor, väčšia sviečka oproti tým ostatným. Je to taká dynamická stratégia. Tu je to presne naopak, takže trend ide smerom dole. A obrovská sviečka teraz vybehla smerom nahor. V tomto prípade takisto zadáva si referenčný bod, ak s ním očervením, je tento. A od neho opäť si dávaš 1, 2, 3 buy stop, 1, 2, 3 sell stop. Takže ukážeme sa teraz na grafe, ako to v reáli vyzerá. Testovali sme to od januára tohto roku. Takže budeme sa posúvať F12. Sme teraz tu na, vidíš, tu trend ide smerom dole. Sviečka vybehne hore. Tu by som zadával referenčný bod a od neho 3 hore, 3 nadol. Pozri, ak to ide celkom. Idem najprv do minusu síce 73 bodov, ale potom idem do plusu až 280 bodov.
Takže bolo to celkom profitabilné. Idem ďalej, ide trend hore, teraz zase padne dole, v tomto bode, opäť by som dával buy stop a sell stop. A tu vidíš krásne, že skoro vôbec nie je do minusov 20 bodov, ale vybehne super trend nahor. Opäť, tu na to isté, ide smerom trend dole, vybehne hore, tu opäť dáš referenčný bod a opäť 3 pending order na vrch, čakacie objednávky dole a nadol, presne takisto. Ide smerom dole teraz ide a teraz čakáš opäť, že vybehne nejaká sviečka smerom F12, si posúvaš, vybehne nejaká sviečka nahor a tá sviečka to ide, dáme tomu, že sem, to môže byť. Takže sem dáš opäť referenčný bod, pending order nahor, nadol a krásne vidíš, že ako sa trend zase rozbehol dolu. Tu napríklad, tu by si tiež takisto mal len nahor 150 bodov, žiadny mínus. V tomto bode ide trend dolu. V tomto bode, keď tá sviečka je väčšia ako tieto ostatné, to 4-hodinový graf, tak si dáš 1, 2, 3, čakaciu objednávku a tu na 1, 2, 3, super. A teraz ten trend, takže ten trend odtiaľto, či pôjde nahor alebo nadol, tak či tak spravíš profit. Mali sme tam niekoľko otázok, čo vyžaduje testovanie a to si môžeš ty sám testovať doma, aby si túto stratégiu priviedol do profitabilného konca. Takže napíšem to tu na všetko. Čo sa dá testovať, ak sú tam otázky otvorené? Koľko čakacích objednávok nastavím, to znamená, či to budú buy, stop, alebo sell stop. Áno, to je prvá otázka. Druhá otázka, čo sa dá testovať, je, aký bude rozdiel medzi tými čakacími objednávkami. Či to bude 20 bodov, alebo 30 bodov, alebo 50 bodov, aj to môže byť, to si jednoducho musíš tiež testovať. A tretia bod samozrejme, výstupy. To znamená stop loss, kde by sa dal stop loss nastaviť, najlepšie by som ho nastavil asi presne na konci poslednej čakacej objednávky. Takže koniec poslednej opačnej čakacej objednávky. A take profit, toto je veľmi dobrá otázka, pretože tam by si nevedeli poradiť, vyžaduje to trochu hĺbšiu analýzu. Tam môžeš za A, čo sme si len tak pre nás robili, za A to môže byť, ak sa spraví 100% zisku, 100%, tak to napíšem, počiatočného risku. Tak to je dobre napísané. Za B to môže byť, ak sa zmenší volatilita, napríklad tu na to máš pekne, čo si môžem pekne ukázať, napríklad v tomto bode, vidíš tu, keď si zadal, ide dole a zmenšia volatilitu, že tu by bolo 90 bodov to bolo, alebo až tu 150 bodov. To je celkom také dynamické uzatváranie. Ak sa zmenší volatilita, a za C to je veľmi zaujímavé, že zatvoríš dve pozície, alebo koľko ich máš, a minimálne jednu necháš otvorenú a nastavíš ju na break even. To znamená, že ju nastavíš tam, kde si zadával obchod. Ukážme sa tu na, dajme to, zavrieš túto a kurz bude už niekde tu na a stop loss pre túto objednávku. Takže máš tento obchod otvorený, kurz je niekde tu na v tomto bode a ty si nastavíš stop loss tu na presne na tomto bode. Takže už profit si spravil a teraz necháš to bežať, ale už jednoducho nemôžeš prehrať. Takže to je celkom zaujímavé zatváranie pozície take profitu. Takže teraz to leží na tebe, ako si to ty sám stestuješ, pretože tá stratégia naozaj vyzerá veľmi dobre a určite sa k tomu vrátim na mojej konferencii, ktorá bude v septembri. Takže prajem ti krásny deň a tu je Milan.